Slovenská vláda a ja ako minister nič iné nerobím, len sa snažím zachrániť hydromeliorácie a nájsť investora. Lebo nemáme peniaze z európskych zdrojov. Lebo predchádzajúca vláda Hegera, Matoviča, Odora pri strategickom pláne nám tam nedali finančné prostriedky. Do štátneho rozpočtu tie peniaze tiež nevieme nájsť, nakoľko nám nechali najhoršie verejné financie. A preto najjednoduchší a najlepší spôsob je PPP. Ale vláda Slovenskej republiky robí všetko preto, aby hydromeliorácie plnili svoj účel nielen na pár percentách, ale na celom území Slovenskej republiky, aby sme mohli našu vodu, ktorú podotýkam, vláda na čele s Robertom Ficom dala chrániť aj do ústavy Slovenskej republiky, sme vedeli využívať na zavlažovanie poľnohospodárskych plôd. Odmietam šírenie klamstiev o tom, že vláda ide odozdať nejaké hydromeliorácie a nejakú vodu. Sú to výmysly našej opozície a vybraných médií na základe asi vysokých teplôt a halucinácií, ktoré im z toho vychádzajú.